Z pohľadu viery v Boha je človek stvorený na Boží obraz. Ale čo ak je to opačne? Boh stvorený na obraz človeka? Výtvor ľudskej fantázie, ľudskej túžby ako uspokojenie potreby po zmysle a bezpečí? Nie je Boh len akási ľudská projekcia, obranný mechanizmus, v ťažkom svete a spôsob, ako sa vysporiadať s niektorými existenciálnymi otázkami? Nie je Boh len zbožné prijanie slabých ľudí, niečo ako barlička na ceste života? Takto môže znieť jedna z námietok ateizmu voči viere. Pripúsťme na úvod, že je pravda, že viera v Boha je len nejaké zbožné prianie ľudí. Čo by to znamenalo? Že Boh neexistuje? Nie. Ak by aj platili tieto nálepky ateistov, že viera je len nejaké zbožné želanie, z toho stále nevyplýva, že nie je pravdivá alebo že Boh neexistuje. Pretože je rozdiel medzi tým, či niečo existuje a je to pravda a tým, prečo tomu veríme. Ak Boh existuje, mohol stvoriť ľudí tak, že po ňom túžia a hľadajú ho, či už priamo alebo nepriamo. Viera v Boha môže byť želanie, útecha a zároveň aj pravdivá viera, hej, založená na niečom reálnom. Vráťme sa k idei, že Boh je len výtvorom ľudskej túžby alebo akýmsi obraným mechanizmom zvládania záťaže v živote. Tento názor mal napríklad aj zakladateľ psychoanalýzy Sigmund Freud. Podľa Freuda je Boh len výplodom ľudskej predstavivosti kvôli potrebe bezpečia pri nástrahách tohto sveta. Ide tu o predstavu, že náboženstvo je len ako si projekciou zbožného želania. Karl Marx sa vyjadril, že náboženstvo je opiom ľudstva. Môžeme k tomu povedať hneď niekoľko vecí. Poprvé, Freud neponúka žiadne dôkazy, ide len o jeho tvrdenie. Bývalý ateista a emeritný profesor psychológie Paul Witz uviedol, že Freud nikde nezverejnil psychoanalýzu viery v Boha z klinických údajov od veriacich pacientov. Táto teória projekcie a interpretácia náboženstva nie je podporená psychoanalytickou teóriou a klinickými údajmi. Na Freudové tvrdenie by sa dalo teda odpovedať rovnako jednoducho, hej? že viera v Boha nie je konštruktom fantázie. Nemusíme sa však uspokojiť len s touto odpoveďou, ale môžeme ísť ešte trošku ďalej a zdôvodniť, že táto námietka naozaj nie je príliš dobrá. Po druhé, zvážme to, že Freud predpokladá, že pre vieru nie je racionálny základ. Potreba psychologického vysvetlenia viery by vznikla, ak by pre vieru neboli racionálne dôvody. Ale teisti v priebehu storočí poskytli veľa argumentov pre vieru v Boha a robia tak aj dnes. Krefta Tačeli vo svojej knihe uvádzajú napríklad až 20 argumentov. To, že uvedené argumenty niekoho nepresvedčia, neznamená, že argumenty nie stujú, ale skôr to ukazuje, že pre daného človeka nie sú dostatočné. Je aj ďalší predpoklad, ktorý tu môžeme spochybniť. A to konkrétne to, že by sme náboženstvo mali odmietnúť, pretože nám poskytuje nejakú útechu. Prečo by však komfort alebo útecha mali byť dôvodom odmietnutia náboženstva? Bolo by nepredstaviteľné odmietnúť každú myšlienku len preto, lebo nám prináša nejaké pohodlie alebo komfort. Toto nerobia ani ateisti. Veď aj vzťahy nám napríklad pomáhajú zvládať nejaké ťažké situácie, ale nepovieme, že toto nie je zakorenené v realite a mali by sme vzťahy a druhých ľudí odmietnúť. Alebo čo s tvrdením, že či to nie je len nejaká barlička, hej? Aj keby áno, tak čo? Veriaci si uvedomujú, že sú slabí a potrebujú pomoc. Ak je metaforicky tá barla boh, potom je to opravnené povedať, hej, žiadny problém. Veď nie je opodstatnené mať nejakú pomoc, alebo barlu, alebo niečo, o čo sa môžeme oprieť, alebo okolo sa môžeme oprieť, ak ide o osobu, keď si uvedomíme, že sme zraniteľní, že sme ranení, že tú pomoc potrebujeme, že sme nedokonalí a že sa nezachránime sami. Alebo čo s tvrdením, že náboženstvo je opiom ľudstva. Fakt, že niečo zmierne utrpenie neznamená, že ide o niečo falošné alebo nereálne. Je možné, že náboženstvo sa niektorým zdá ako ópium, pretože Boh ho chce ako istý liek na bolesť a utrpenie. Hej? Nemôže to byť tak, že náboženstvo vyzerá ako ópium ľudstva, pretože Boh chce, aby to bolo súčasťou akéhosi uzdravujúceho procesu ľudstva ako liek na bolesť? Je opodstatnené, ak povieme, že Boh chce, aby si veriaci ľudia a náboženské komunity pomáhali v časoch núdze a utrpenia. Po tretie, táto námietka podkopáva obe strany. Skúsme aplikovať logiku teistické námietky aj na ich presvedčenie. Čiže, možno je pravda, že viera je výtvor človeka, pretože ten túži po spravodlivosti, úteche a odmene vo väčšnosti. Nie je však tiež pravda, že túžba oslobodiť sa napríklad v morálke od istého objektívneho štandardu spravodlivosti a nesenia zodpovednosti môže viesť aj k popieraniu toho, že Boh je. Ak by strach zo smrti mohol vysvetliť vieru Boha, tak strach z nesenia následkov alebo trestu alebo ľudský egoizmus by mohol vysvetliť rozhodnutie v Boha neveriť. Argument takto platí na obe strany. Ak teda niekto povie, že tvoja viera je len zbožné prianie a útechá, však by som ja povedal, že Tvoj ateizmus je len zbožné prianie, vyhýba sa konečnému súdu a zodpovedaniu sa za svoje konanie či hriechy, aby si si mohol žiť ako chceš. Očividne by ateisti tento argument nepovažovali za dostatočný. Podali sme psychologické vysvetlenie neviery a teda, byť ateistom nemá racionálny základ. Toto však nie je môj argument, len chcem ukázať, že tento spôsob uvažovania je konzistentný s tým spôsobom uvažovania a argumentovania, ktoré ponúkajú ateisti proti viere. Prejdeme teraz k štvrtému bodu. Ak námietka znie, že viera v Boha je len vytvor fantázie, aby sa človek vysporiadal s ťažkosťami v živote a strachom zo smrti alebo z nejakého iného dôvodu, potom adekvátne nezohľadňuje to, čo väčšina náboženstiev vyžaduje. Tradičný monoteizmus napríklad hovorí o pekle ako o väčšom zatratení alebo odlučení od Boha. V kresťanstve ide tiež o obetavosť, umiernenosť, pôst, abstinenciu a ochotu aj zomrieť za vieru v Ježiša. Naozaj znie toto ako niečo, čo si ľudia vymysleli, aby im to na tomto svete prineslo útechu? Prečo by si apoštoli vymýšľali Boha, ktorý je ešte väčší a strašnejší v odzovkách ako prírodné sily, kvôli ktorým si toho Boha vlastne vymýšľajú? Monoteistické náboženstva kladú celkom vysoké nároky a zo zlyhania vyplývajú aj dôsledky. Čiže môžeme povedať, že z neuspokojenia túžob by pravdepodobne vznikol iný boh ako ten, ktorý je opísaný v Biblii a ktoré, v ktorého veria kresťania. ak povieme, že ľudia si vytvorili boha, aby sa cítili lepšie, takisto môžeme povedať, že ľudia si vymysleli ateizmus, aby sa cítili lepšie. Tak ako som spomenul v predošlom bode, toto tvrdenie možno aplikovať na obe strany. Po piaté, Peter Kraft uvádza, že dané tvrdenie nie je naturalistickým vysvetlením viery, ale skôr tvrdenie oblečené do psychologického žargónu, že viera je falošná. Ide vlastne len o psychologické vysvetlenie viery v Boha, čo nič nehovorí o tom, či Boh existuje. Človek môže veriť v Boha z rôznych dôvodov, aj z mení kvalitných či oprávnených, no Boh aj tak môže existovať. Je tiež na meste poznamenať, že niektorí autori napríklad Paul Witz analyzovali ateizmus ako psychickú patológiu odsudzenie od vlastného pozemského otca, ktoré vedie k odmietnutiu Boha. Sklamanie zo svojho pozemského otca, či už smrťou, neprítomnosťou alebo zlým zaobchádzaním, často môže viesť alebo vedie k odmietnutiu Boha. Biografický prieskum vplyvných ateistov posledných 4 storočí ukazuje, že táto hypotéza o chybnom otcovi v odzovkách poskytuje dôsledné vysvetlenie intenzívneho ateizmu týchto mysliteľov. A ak hľadáme psychologické vysvetlenie viery, je to v podstate argument v kruhu, veď predsa takéto vysvetlenie hľadáme pre niečo, o čom vieme či predpokladáme, že nie je pravda a nie o tom, čo je pravda. Ale o tom som už tiež v podstate hovoril na začiatku. Šiestý bod je tento. Namiesto otázky, prečo je viera lákavá, by sme si mohli položiť otázku, prečo je lákavý ateizmus. Ninche napísal, Keby nám tohto boha kresťanov niekto dokázal, verili by sme v neho ešte menej. Filozof Thomas Nagel priznal, že má strach z náboženstva ako takého. Napísal, že chce, aby mali ateisti pravdu. Čiže je možné, že ateizmus sa javí niekomu ako oslobodzujúci. Predstava života vo svete bez Boha je príťažlivá, hej? Dinesh de Souza konštatuje, že ateizmus, aj napriek všeobecnému presvedčeniu, nie je primárne revoltou intelektuálnou, ale morálnou. Boh pre ateistov nie je ani tak neviditeľný ako nežiaduci. Ateisti neprispôsobujú svoje túžby pravde, ale skôr pravdu svojim túžbám. V tom sa nájdeme všetci, aj veriaci čelia tomuto pokušeniu. Ateisti sa snažia zbaviť morálnych súdov tak, že sa zbavia sudcu. To boli slová do souzu. A napokon siedmy bod je vlastne v tom, že táto námietka nie je vyslovene proti Bohu, ale môže, sa, môže byť skôr v prospech viery alebo v prospech Boha. Ako to myslím? Naša kolektívna mysel vyvinutá evolúciou je jednou z možností alebo teda z možných vysvetlení vo vieru v Boha. Ale druhé možné vysvetlenie je, že máme v sebe zakorenenú túžbu a zmysel pre vnímanie Boha, alebo nadprirodzená, ktorý nám dal On sám a čo zároveň reflektuje to, odkiaľ pochádzame. Čoak to tzv. zbožné prijanie je práve preto, lebo nás Boh ako si tajomne ku sebe ťahá a vedie, že On je našim pôvodcom. Čoak naozaj je naša skutočná vlast v nebi a túžime po tomto domove. Čiže to, že toľko ľudí verí a verí v nebo, môže byť dôkazom v jeho existenciu, nie proti nemu. Ale nemusí ísť len o prianie, ale v podstate aj o akúsi reálnu túžbu. Hej? V prirodzenosti máme zakorenenú túžbu po absolútnom dobre, radosti, spravodlivosti, naplnení, uspokojení, šťastí. Ak jestuje vrodená či prirodzená túžba po niečom absolútnom, po niečom, čo na tomto svete nič nedokáže plne uspokojiť, tak existuje aj objekt uspokojenia, menovite Boh a väčší život s ním. V konečnom dôsledku teda túžba po Bohu nie je argumentom proti Bohu, ale v prospech Neho. Čiže nie naša túžba je vysvetlením toho, prečo si myslíme, že Boh je, ale skôr Boh je vysvetlením tejto našej túžby po ňom. Katechizmus v bode 27 uvádza, túžba po Bohu je vpísaná do srdca človeka, lebo človek je stvorený Bohom a pre Boha. Takže priatelia a fenomény, ktoré ateisti spomínajú zo snahou podkopať vieru v Boha, ako je napríklad, že to je túžobné želanie, barlička pre slabých, niečo, čo prináša útechu v ťažkých časoch, možno vysvetliť práve tým, že Boh existuje. Neposkytuje to teda dôvody pre ateizmus na okor teizmu ani príliš možno takú férovú námietku proti viere. Nie je to dôkazov, že viera v Boha je iba ľudská projekcia mysle alebo zbožné želanie. Táto ateistická pripomienka ignoruje v podstate dôvody, ktoré veriaci pre vieru v Boha majú. A to, že to prináša útechu, nevyvrácia existenciu toho, čo túto útechu prináša. Tak ako môže byť lákavé veriť, môže byť tiež lákavé neveriť, čiže popierať existenciu Boha, pretože takto sa vyhýbame tomu, že raz sa budeme za všetko zodpovedať a nadalej na tomto svete môžeme žiť život len podľa seba. He. Nemusíme sa nejakým spôsobom pokoriť nejakej vyššej moci. Takto sa môžeme vyhybať tomu, aby sme pokorne pripustili, že my ako ľudia nie sme pánmi všetkého. Že my si neurčujeme, čo je dobré a čo zlé. Ale chceme to tak robiť, ako dnešná doba dosvedčuje. My ľudia sa chceme hrať na Boha, ale potom to má tragické následky. Boha si vytvárame z toho, čo Bohom nie je, alebo rovno sami zo seba. Ak neverieme v pravého jediného Boha, potom si Boha vytvoríme z niečoho na tomto svete, čo ním nie je. My ľudia sme náboženské bytosti a snaha vyhnúť sa tomu je pre nás skôr neprirodzená. Naša túžba po niečom, čo nás presahuje, túžba po viere po dokonalom šťastí, spravodlivosti, naplnení, vzťahu. Hej, túžba po Bohu môže byť odrazom práve toho, že sme Bohom stvorení a povolaní do vzťahu s ním. Povolaní hľadať pravdu o Bohu a kráčať po ceste dobra. Aj keď sa nám to možno nie vždy darí a určite padáme a ja mnohokrát, tak stále je tu nádej, stále je tu možnosť znova stať s Božou pomocou a ísť ďalej. Ďakujem ti za vypočutie dnešnej časti. Ak budeš chcieť, budem rád, keď budeš podcast zdieľať a lajkovať, komentovať a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.